Ďalšie skvelé súboje šprinterov, Volkovládne 200 metrovej vzdialenosti. Nádherný súboj Putalová-Bezeková-Kršáková. Putalová už šiesta v historickom poradí na 200 metrov. Víťazstvo Petra Honáka v skoku do diaľky posledným pokusom. Michála Pešková dokázala na 400 metrov cez prekážky zdolať Luciu Slaničkovú a prekonala slovenský juniorský rekord. Matúš Bubeník výkonom 229 cm splnil limit na olympijské hry. Smútok Jany Veľďákovej opäť ostala tesne za limitom na svetový šampionát. V behu na 5000 metrov pohodlná jazda Katariny Bérešovej. Nedeľnejší program na majstrovstvách Slovenska v atletike sa začal rozbehmi na 200 metrov. Všetci favoriti a favoritky bezpečne postúpili do finále. Medzi tým sa bojovalo v ženskom skoku do výšky, kde prvé 4 pretekárky mali zhodný výkon 173 cm a o poradí rozhodli lepšie pokusy. Vyhrala Katarína Kuštárová z Dukly Banská Bystrica pred Dunajskou a Mokrášovou. V mužskej diaľke skočil hneď prvým pokusom Jakub Kubinec osobný rekord 671 cm, ale pri treťom si zranil koleno a zo súťaže odstúpil. Ešte pred posledným pokusom Petra Horáka bol stále na čele o 1 cm. Peter Horák si ale roztrieskal publikum a toho dotlačilo až k vzdialenosti 680 cm. Tak tá diaľka je pre mňa aj taká viac menej zábava. Ja už to moc nejako netrénujem a robím to len s mladými chalami, čo trénujem ja. Takže len s nimi sa tak hrám. Tak ma to dneska prekvapilo. Aj keď taký v kútiku stále dúfam, že 7 metrov by som niekedy chcel skočiť ešte. Pred tým posledným skokom si rozseskával tribúnu, takže bol tam istý zámer skočiť o ten centimeter viac, čo chýbal predtým vlastne. A aký ten pokus bol? No ja si ho nejako ani moc nepamätám, ja som sa rozbiehol, odrazil a skočil, no ale diváci jasne pomohli. Škoda, že ich nie je trošku viac, že bola lepšia atmosféra, ale ináč bolo dobre. Medzitým sa už skončila aj súťaž vo vrhu guľov mužov. Tam favorit nezlyhal, Matúš Olej vrhom 18-24, najlepším jeho v tejto sezóne, jasne vyhral s takmer 4-metrovým náskokom. Spokojný, no, ale prosvičke to zase vyzeralo ďalej, no tak hádam to padne o týždeň. Ako si pocitoval tie jednotlivé pokusy technicky, či čo možno chýbalo však také tej úplnej spokojnosti? Cítim tam ešte trošku rezervu, nedovolím si tvrdiť, že koľko, ale cítim tam rezervu ešte, no. Není to ideálne. V tej súťaži si bojoval viac menej sám iba so sebou, alebo si cítil aj tlak od niektorých superov? Tak boli sme štyria, bojoval som sám so sebou a boli sme štyria, no tak tie preteky mali rýchly spád, ale dalo sa, pohode, som zvyknutý. Michaela Pešková, Slavia Trnava. No a v dráhe číslo 5, slovenská rekordérka, osvedčená reprezentantka na 400 metrov cez prekážky, reprezentuje Spartak Dunajská nad Váhom, Lucia Slaničková. Tak sledujte, vážení priateľe, z vrcholu tohto druhého dňa Pešková, Lucia Slaničková. Na prvej prekážke Slaničková možno Pešková, to môže slovenské tabuľko časov 58-59, rekord časov 58-22. A pozrite na ten súboj, zdá sa, že Pešková teraz získava dobrú niekoľko metrov. Áno, už zdolila prekážky ako prvá pred Slaničkovou, tak verím, že zatlieskate v záverečnej fáze tohto behu, keď pretekárky sa dostávajú do druhej dvojstovky. Pešková vedie, ale Slaničková sa nemení vzdať. Samozrejme, má na svojej strane bohaté skúsenosti v tejto disciplíne, ale mladúčka Pešková je na prvej pozícii. A vy môžete zatlieskať záverečnej novinke tomuto skvelému súboju. Holejová jasne tretia, tak Pešková alebo Slaničková zabehnú rekord šampionátov pod 58. A najlepší tohto ročný slovenský výkon. Slaničková sa nevzdáva a snaží sa zaútočiť na Peškovú, ale dnes to stačiť nebude. A pozrieme sa na ten čas. 58.02. Osobný rekord pre Michaelu Peškovú, najlepší tohto ročný slovenský výkon a rekord slovenských šampionátov. Výborný beh na 400 metrov cez prekážky. Beh na 400 metrov cez prekážky mal byť súbojom skúseností s mladosťou. Dvojica ostrieľaných pretekárok Spartaka Dubnica, Lucia Slaničková a Andrea Holejová mali dočinenia s tínedžerskou slovenskou hviezdičkou Michaelou Peškovou. Zvyšok zväčša 16-ročný bežkyň nemal do súboja o medaily zasiahnuť.
Diváci napokon videli krásne preteky. Michála Pešková dala úctu bokom a rešpekt z Lucii Slaničkovej ju posunul k jej osobnému a súčasne juniorskému rekordu 58.02. A to Slaničková zabehla svoje sezónne maximum a Holejová osobný rekord. Tak už od včerajška som si to uvedomovala, ale celkom som sa tešila na tieto preteky. A dnes už prišiel ten stres, ani v noci som nespala tak, jak by som mala. A vlastne predpretekové stavy boli zase rovnaké, ale potom to už bolo fajn. Skalp Lucie Slaničkovej, to je asi dosť pekné, určite si to budeš považovať? Hej, určite si to ceníme. Ani som tomu moc neverila, že by som mu mohla poraziť, lebo som myslela, že sa na mňa vyhecuje a že ma porazí, ale dal som do toho úplne všetko. No a čo hovoríš na to, že si si urobila vlastne aj osobák? Tak myslím, že už bolo na čase, lebo viem, že na to natrenované mám. A škoda tých 200, keby to bolo 57,99, tak už je to úplne iný svet. Ale nevadí, myslím, že to ešte pôjde dole, aspoň dúfam teda. A nie som smutná, na to, že som tento rok vlastne absolvovala. Tak verím, že to bol asi letošňák. Snažila som sa ísť aj do toho súboju, ale naozaj proste tie chyby, teda tie síly v tom cieli hrozne chýbajú. Tá 400-ka nie je ľahká disciplína a pokiaľ človek nie je 100% fit, tak proste to strašne bolí. A kde sa to asi rozhodlo? Už to bolo až v závere, alebo ešte niekde v tej strednej časti? Ja neviem. Nejak... No, takže season bez aspoň. Ale hovorím, neviem, kde sa to rozhodlo. Ja som to nejak nevnímala, vnímala som skôr, jak Jok do toho kecal trochu, čo bola asi moja chyba. Takže som sa moc nesústredila, ak som bežala. No, asi tak. Zaujímavý záver ponúkla aj súťaž mužov. Tam favorit Martin Kučera z Dukly Banská Bystrica musel odrážať útoky slávistov z UK Bratislava, Botlika a Drozdu. Podarilo sa mu síce vyhrať, ale s časom 52-52 spokojný určite nebol. Ja som išiel na tieto majstrovstvá Slovenska len s tým, že by som si vybojoval titul, lebo mal som väčší tréningový výpadok a teraz sa to ukázalo, že tie nohy vôbec nešli tak, aby mali, takže bolo to čisto len o tom, aby som zvíťazil a tým som spokojný. O tom záverečnom súboji na čo môžeš povedať, pretože tam sa to lámalo na tých posledných 100 metroch, to boli boje z každej strany. Áno, tak ja som mal ušetrené sily, tým, že som to nejak nehrotil od začiatku, tak dá sa povedať, že som to mal pod kontrolou viac menej. Čas by si ako vyhodnotil? Tak čas je otrasný, tak to pomaly som nebežal dlho, ale tak nečakal som žiadne zázraky, takže je to v poriadku. Skvelá slovenská reprezentantka tam štartuje. V tejto sezóne zatiaľ má na konte 2.07, 67 Lucia Hrina-Knocová má splnený limit na majstrovstvá sveta aj na olympijské hry. 2.00.40. Aby už vidíte, ako jasne sa odpútali. O výsledku behu na 800 metrov Žienik nepochyboval, ale Paula Havovštiaková chcela zabojovať a s Luciou Hrivná-Klocovou sa držala až do záverečných 250 metrov. Vtedy Klocová podľa plánu otvorila turbo a v priebehu niekoľkých sekúnd sa odpútala od superky. V cieli mala čas 2.06.21. Ďalšiu skupinu bežky. A v diaľke Lukáš Bobek. Pozrite sa, ako zrýchlila Lucia Hrivná-Klocová. A hneď je to vidno. Toto si chcela vyskúšať na tejto 800-ke poslednú záverečnú rýchlu dvojstovku. To si zaslúži veľký potlesk záverečných 100 metrov pre Luciu Hrivná-Klocovú, ktorú týmto potleskom odprevádzate aj na majstrovstvá sveta do Pekingu, kde sa rozhodla štartovať práve behu na 800 metrov a tam takýto rýchly záver bude potrebovať. Za 2.06, druhá Paula Habuštiaková,
na úrovni 2.12. To je dobrý tréning a po druhej stránke aj dva takéto štarty, lebo zase bežačov štart cieľ, hneď keby to bolo voľné, tak to dá určite človeku viacej zabrať, ako keď beží v balíku, alebo cíti, že niekto ho naháňa. Takže po tejto stránke, vzhľadom k tomu záveru, je to dobrý tréning, aby som sa viac dostala do tej rýchlosti, pretože tá sezóna pred sezónou toho ročnou boli všelijaké komplikácie a nestihli sme dotrénovať ani vytrvalosť, ani rýchlosť, takže teraz je toto dobrá príležitosť, aby sme spojili jedno s druhým a trošku urýchlili to doladenie formy na majstrovstvách sveta. Nevedela som, že Ľudka pôjde na posledných 200 metrov, pretože včera bežala 1500 veľmi dobre a ja som sa chcela čo najviac jej držať a potom, že čo to dá, tak som aj bežala. Bol tam aj taký pokus možno, že toto zrýchlenie udržať, alebo márny boj? No, moc mi tá rýchlosť nešla do tých posledných 200 metrov, keď mám pravdu povedať, že aj som chcela, že trošku zrýchlim, ale ako keby také lenivé nohy, že nejak to nešlo. Jozef Renčík, dvojnásobný finalista z majstrovstiev Európy, strieborný cestatový univerziál 2013, dráha číslo 5, Matúš Dalán, stavba Nitra. Ani u mužov nikto nepripúšťal prehru Jozefa Repčíka, ale zdá sa, že na Slovensku má konečne chlapca, ktorý ho dokáže poriadne ponaháňať. 19-ročný Matúš Talán mal dokonca toľko zdravej drzosti, že v cieľovej rovinke sa odhodlal ísť aj cez slovenskú osobnosť tejto trate. Jožko Repčík ale prekvapenie nepripustil a zaknihoval si svoj druhý slovenský titul. Jozef Repčík v cieľovej rovinke a súbojový časko medzi Repčíkom a Talánom. Natiahnutý krok a výsledný čas na úrovni 1 minúty a 51 40 pre Jozefa Repčíka. Matúš Talán na druhej pozícii. Tréner chcel, aby som išiel štart cieľ. Ja to moc rád nemám a naposledy som tak bežal asi 18-20 ročný v Novom meste nad Váhom na memoriáli, odtedy nie. Takže trošku sa toho vždycky straním, obávam, ale ako dobrý tréning to dneska poslúžilo. Včera 400 naplno, dneska táto 800 so záverom, takže fajn, spokojný. No, bol to pekný súboj, hodnotím to pozitívne, lebo po tom Švédsku som mal takú zlú náladu, tam mi to vôbec nevyšlo. To je taká malá náplasť na ten neúspech na majstra Európy. V závere v tých posledných 100 metroch sa zdalo, že si aj veríš na Jožka, že by si ho chcel ako aj urobiť. Bolo to tak aj reálne, že si chcel? Áno, sa som určite, ale vedel som, že on ešte zaradí určite nejaký rýchlostný stupeň a trošku mi utečie, čo sa aj stalo vlastne. Sily ako v závere ešte teda boli? Boli prekvapenie, že tieto behy okolo 1.50-1.2 sa mi behajú výborne a práve že sily boli, fakt veril som si. O pekné divadlo sa postarali šprinterky na 200 metrov. Pozornosť sa sústredila na trojicu Bezeková, Putalová, Kršáková. Paradoxom bolo, že skončili presne v opačnom poradí, ako dosiahli reakčné časy. Iveta Putalová, členka BK Hraj na tie nohy Bratislava, špecialistka na 400 metrov, dokázala, že to vie aj na kratších tratiach. Jej osobným rekordom 23.71 sa priblížila iba na stotinu k rekordu majstrovstie Slovenska a v našich historických tabulkách je na 6. mieste. 600 meškala Košičanka Alexandra Bezeková a tretia skončila Lenka Kršáková zo Slávie STU Bratislava. Toto je v podstate doplnkové, že aby som sa zlepšila aj na 400, takže musím aj na tých šprintoch popracovať, aj na 100, aj tu si zlepšiť. Takže je to vlastne iba kvôli tomu, aby bola 400 lepšia. Prekvapená, ako to išlo v podstate v tom závere? To som prekvapená, mala som aj
veľmi výhodnú dráhu, tam mi neskutočne pomohla, že som sa mohla aj ťahať, takže pre mňa veľmi dobrá dráha a ten záver bol taký pre mňa tiež prekvapujúci, ale už som to nehodlala pustiť. Priznám sa, chcela som veľmi vyhrať dvojstovku, chcela som bežať aj osobný rekord, ale asi som sa tento šampionát neprinesla tú najväčšiu formu a musím vyzvednúť i väčší výkon, tak ja som veľmi spokojná aj s tým, že ona bežala osobák a ja som bežala druhý najrychlejší čas v živote, takže zase až úplne sklamaná nie som, ale chcela som bežať osobák, ale asi som dneska na to nemala. Čiže ta prekvapila v tej dráhe, čo sa tam dialo? Nečakala som, že pôjde takýto čas. Ja som trošku mala problémy pred tou dvojstovkou v finále, také záškuby v lítkach. Neviem, možno mi nejaké minerály chýbali, takže cítila som to aj pri tom behu a no hlavne išlo o to nezraniť sa, tak už ten záver na to musíme popracovať, lebo vybiehala som prvá, potom som to držala do nejakých 70 metrov ešte v tej rovinke stovkovej, no a tých posledných 30 metrov mi to trochu tak došlo. Bolo taký pocit zúfalosti, keď sa vzdialovali dievčatá? A nie, vôbec, ako už som natoľko skúsená, že tak viem to podržať, ešte dobehnúť si to svoje, na čo mám, a tak ideme ďalej. Iveta neprekvapila medzi vami, že tam takto išlo vlastne? Iveta neprekvapila, no my ju nazývame psychopatka, lebo ona aj keď povie, že ju všetko bolí, tak ona beží brutálny čas, takže ja som od nej čakala všetko. A k slovu sa dostali naši stíhači na čele s Janom Volkom. Nuž, tento 18-ročný mladík to už má zložité. Na domácej scéne začína nastupovať ako favorit. Najväčšou prekážkou mu mohol byť lepší stovkár, 30-ročný Tomáš Benko. Volko ale po druhom najhoršom reakčnom čase po 70 metroch začal konečne obiehať Benka a do cieľa prišiel ako prvý za 21:30. Smutný ale nemusel tentoraz byť ani Benko, keďže si utvoril osobák 21:65. Myslím, že na tvoju stavku to bolo jasné, kto je favoritom, a to sa aj potvrdilo dneska. Ja som mohol iba prekvapiť, čo sa nestalo, ale teším aspoň osobný rekord 20:65. Som šťastný, že som to dokázal, napriek tomu, že pred rozbehom by som za seba nedal ani 5 korún. A tak zakrúta bola taká, no ešte to neviem presne behať tak, jak by som mal, ale s časom som spokojný, lebo tak už dlhšie som nešiel taký čas, takže dobre. Tam v tom úvode myslím, že bol ešte Tomáš nejako v tom čele, potom si ho myslel nejako stiahovať, bolo to tam ľahké potom v strednej časti? Tak už som videl, že keď je zhruba meter predo mnou, že by som to mohol dobehnúť a zabral som a išlo to. A ako vravím, Tomáš mal lepšiu tú zakrutu jednoznačne, takže musel som dobiehať zase štandardne, ale spokojný som a dobre, v pohode všetko. Inak krásny šampionát, uvedomuje si, že vlastne asi si najúspešnejší športovec tohto šampionátu? Tak zatiaľ ešte nie, lebo neviem, jak ostatní dopadnú, že či niekto nebude mať 4 medaile, ale tak je to super, no v mojom veku myslím, že môžem byť spokojný. Komfortný titul majsterky Slovenska si vybojovala v behu na 5000 metrov Katarína Bérešová z obal servisu Košice. Trať prebehla za skvelých 16 minút 56 sekúnd 39 stotín. Ťažké, každý beh je v podstate náročný, pokiaľ si to človek chce zabehnúť tak, aby bol so sebou spokojný. A to platilo aj u mňa, ale ja som išla s jasným cieľom. Nebežala som vôbec na čas a išla som si za titulom, ktorý som sa snažila získať pre môj klub obal servis a tento predpoklad na 100% vyšiel, takže som spokojná. Majstrovstvá sveta? Majstrovstvá sveta sa blížia. Príprava, ja som sa včera vrátila z hor, vlastne po mesiaci z hor, takže tá príprava už v podstate finišuje, ešte ma čakajú nejaké 1-2 ťažké dlhé tréningy a odlietame do Pekingu vlastne 16. Cieľ?
cieľ? Uvidíme. Pre mňa je cieľom čas, ale keďže vieme, aké sú v Pekingu podmienky, tak podľa mňa bude náročné si zabehnúť nejaký osobný rekord. Ja by som bola veľmi šťastná, keby som dosiahla na jeho úrovni, ale uvidíme, čo bude. Strieborná medaila pre Petru Fašunkovú, Dubnovaná. U mužov to v závere bol tesný súboj, ktorý lepšie zvládol Jozef Urban z Demolexu Bardejov. Stopky zastavil na 15-16-22, druhý Vitko z AK Kysucké Nové Mesto bol iba o pol sekundy pomalší. Famózne divadlo predviedol v skokanskom sektore Matúš Bubeník. I keď sa trochu zasekol na výške 220 a zdolal ju až na tretí pokus, dokázal neskôr preletieť i 229, čím splnil i limit na olympijské hry. Následne sa už neúspešne pokúšal o svoje absolútne maximum 232. Tak, teší mňa. Som spokojný, neviem, čo by som k tomu mal dodať. No. Trošku mňa mrzí, že tie skoky na 30 boli tak zlé, ale aspoň viem, že to tam ako je v tej nohe a musím si to akurát dať v hlavy dokupy a musím to potom pôjde aj cez 30. Tam bolo vidieť 220 na tretí, že som sa nevedel tak nejak naštartovať. Ale ten skok bol potom dobrý. A tréner povedal, že mám skúsiť na 29. A tak to vyšlo, no, som uveril. Celú sezónu som si vravil, že mám limit na svet a nemusím sa ničím trápiť, ale furt ma hryzalo trošku v hlave, že oceňťák vyššie je vlastne limit na olympiádu, ktorý furt nemám. Chcel som ho skočiť, aby som mal kľud. A ja som za to strašne rád dneska, no, to vyšlo. A ešte tady doma, v Banskej Bystrici. Zvláštny pocit musela mať po zisku 13. titulu diaľkárka Jana Veľďáková. Vyhrala za solidných 663 cm zo 4. série, ale po súťaži mala v očiach slzy. Na limit na majstrovstvá sveta to stále nestačí. Tie prešlapové pokusy mohli byť úplne niekde inde a mohol byť z toho nový osobný rekord. A hlavne by tam bola tá istota vlastne toho Pekingu aj Ria a to hlavne mrzí. Len som stále druhá počiarom, takže ja nemôžem čakať to, že proste niektoré baby si tam tiež povedia alebo federácie, že ich nepošlu. Istota by bola toho, že to skočím a sama by som chcela, aby to tak bolo aj pre mňa lepšie a nečakať to, že či tam niekto vypadne alebo nie. Posnažím sa vlastne v Trnave, dúfam, že tam budú lepšie podmienky, čo sa týka hlavne aj vetra a dúfam, že sa budem cítiť aj ja lepšie bežecky, aby som to v závere na tej doske vzvládala. V ženskej kuli sa radovala naša úspešná reprezentantka medzi nepočujúcimi Ivana Krištofičová zo Slávie UK Bratislava. Guľu vrhla na 13.64 a Patriciu Slošárovu predstihla o 14 cm. Krištofičová navyše vyhrala i disk, kde triumfovala za výkon 41.26. Opäť druhá Slošárová strácala 58 cm. Tak samozrejme je to úspech, myslím si, na tejto našej národnej úrovni. Pre nás to je taký jeden z tých prvých pretekov po majstrovstvách Európy nepočujúcich. A snažili sme sa vrátiť sa opäť do kolotoču. Tentokrát bola lepšia v disku, kde som čakal ešte lepší výkon, ako to vyzeralo na tých tréningoch. Mali sme väčšiu šancu, ale nevyšlo to. Mužský disk vyhral Michal Holica z AC Stavbár Nitra. Náčinie mu zaletelo na vzdialenosť 53-48. Druhý olej si hodil osobák, ale strácal 78 cm. Na záver si prišli vyznávači štafiet na 4x400 metrov. Už jen s vyše 3-sekundovým náskokom pred Sláviou Trnava vyhrala zostava Spartaka Dubnica v zložení Bučková, Holejová, Mokrášová, Slaničková. Trať prešli za 3:44:07. O mnoho dramatickejšie show predviedli muži. Štafeta Stavbára Nitra v zostave Schneidgen, Páleník, Talán, Danáč odrazila útok Slávie UK Bratislava a Nitrania tak boli rýchlejší o 35 stotín. Krásne športové súboje na šťavničkách sa skončili. Rôzne emócie opäť vstúpili do duší športovcov.
Poprajeme tým menej spokojným, aby svoje ciele ešte dosiahli a tým viac spokojným, aby túžili ísť ešte ďalej. Padol aj jeden limit, čo bolo tak na váškach, či vôbec nejaký padne. Okrem toho výborné výkony v podaní Janky Veľďákovej a Matúša Bubeníka, rovnako aj výborný výkon Marcela Lomnického, teda z môjho pohľadu naozaj tá špička podala výborné výkony. Okrem toho naozaj ešte množstvo potešiteľných výkonov, či už Iveta Pútalová alebo Silvia Šalgovičová a mnoho ďalších, takže z môjho pohľadu naozaj výborný šampionát. Vzhľadom k blížiacim sa majstrovstvám sveta, je tam nejaký prísľub? Veľký prísľub je určite výkon Marcela Lomnického aj Matúša Bubeníka, rovnako Danka Veľďáková ju to dáva do úlohy minimálne kandidátky na finále a ja verím rovnako, že aj v prípade Martiny Hrašnovej ešte príde progres, ktorý ju zase postaví do tej pozície favoritky, možno aj na jednu z medailí. Osvedčený reprezentant novej skúsenosti sa prejavili. Zubný Banská Bystrica, Peter Horák, 680 cm. Už po prejavých povinnosti, ak sa vedú atletike, naozaj vlasti a predatosť, ale vidíte stále to stačí na titul majstra Slovenska. Katrnáva a Michaela Peškova, 58 0 2. 3 pod minútu, to je naozaj potešiteľné na slovenské pomery. Behu na 400 metrov cez prekážky. Ešte na jednu peťu, poďte tam. Technici do 15.50, treba upresniť zloženie štafy na 400 metrov kancelárii pre tiekov, takže... Stavba na nitra.